Zhodnotím zápas ako taký. Si myslím, že ten vyšiel nám veľmi dobrý vstup do zápasu. Ten prvý polčas bol veľmi dobrý. Dali sme kombinačne, dali sme pekné góly. Si myslím, že môžem za ten prvý polčas Slapcov pochváliť. Ten inkasovaný gól, nezvládli sme tam jednu hernú situáciu v prvom polčase, kedy super sa vrátil do zápasu. A ten druhý polčas, tá kvalita toho zápasu trošku upadla. Z našej strany to už bolo slabé a sme radi za to, že sme vyhrali po šiestich prehrách v lige. A hovorím, bolo tam veľa dobrých výkonov, ale máme na čom pracovať, aby sme sa znova zlepšili. Lukáš tak dneska konečne vyhrá 3-2 proti Seredi. Ako si videl ten duel? Tak myslím, že sme chytili začiatok, mali sme prvé 3 góly, potom sme inkasovali jeden, ako mali sme stále zápas pod kontrolou. Druhý polčas sme nezačali dobre, ale ako sme to udržali a zvládli sme to. Po vyše pol roku v základe, tak ako zdá sa teda, že ti to chutilo gól a dve asistencie? Tak som rád, že konečne som mohol nastúpiť od začiatku a som rád, že mi to tam aj padlo, len škoda toho, že sme prišli v Európu. Hej, presne to vidno, že napriek tomu víťazstvu sa asi teda dneska neradujeme. No určite, lebo chceli sme vyhrať a pobiť sa v poslednom kole s Ružomberkom o Európu, ale bohužiaľ to nevyšlo. Tak ten posledný zápas už teda môžeme len proti Ružomberku užiť. No samozrejme, aspoň potešiť divákov dobrou hrou a výhrou.